128 Čížičan, ako Ginga Bishonen Sauerborn. Wow. Tak určite. Počkaj. Prehľadom, tak som sa teda spýtal, že asi nám trošku tú postavu napríklad predstavila. Geniálne ľudia, pozrite si to, ale kebyže prezmením veľa, tak to skvelé, ale takto vyzerám, keď šoferuje moja meka. Aha. A keď nešoferuješ meka, tak kľúči sa nám? Tak nemám bolo do filmu. Aha. Už máš vodiča? Na meka? Dobre. Bebečko na meka? Áno. No a robila si všetko sama, koľko to asi trvalo? No, plán bol, odkedy vyšiel, neviem, prvý, druhý diel anime, Láskovala to bola asi pred rokom, potom do toho došiel bakalár a finišované to bolo dneska ráno. Dnes ráno si robila na tom cosplay. Aha, super. No finálne je to celkom dobrý, ako musím povedať, že podarené. Čo poviete? Dobre to je, nie? Teraz je super. Ešte jedna otázka. Chcela by ste aj inak? Samozrejme. No, to sa mi ľúbi, tak inak zapozuj a ukáž